Daniel Kaleničenko ve druhém kole kvalifikace Challengeru v Trnavě přehrál Španěla Juana Lizarriturio ve 3 setech 3-6, 6-2, 6-1. Danilo, jak bys hodnotil ten zápas? Tak bol to ťažký zápas. Španieli určite hrajú dobre na Antúce. A tak som sa snažil viac potom chodiť na sieť a hrať aktívnejšie a sa mi to podarilo zlomiť jeho takú viac baselineovú hru. Vám nevyšel začátek toho zápasu, rychle jste prohrával 0-2, čím to bylo způsobeno, ten pomalý start do začátku? Neviem, on hral až moc dobré lifty a som nebol na to pripravený, ako som si myslel, že bude takto hrať, ale on hral to až moc dobre, až moc koncentrovanie od začiatku hneď začal, tak som prehrával aj 0-4 prvý set. Takže som trošku prvý set ten pustil, ale potom som sa začal hrať lepšie. Tomu se dostaneme na začátku té druhé sady, jste rychle vedl 2-0 a následně se to vedení ztratil. Proč se to tak stalo? Tak som si povedal, že pôjdem ešte viac do toho, ale trošku mi ten game na mojom servisu trošku malé auty. 3 taký neviditelný chyby som urobil a on niečo zahral, takže to bolo také podľa mňa trošku nešťastie, by som povedal. Ten poslední set, tam už to vypadalo poměrně jednoznačně 6-1, Španěl se na krutu docela často rozčiloval, myslíte, že z toho vyvedl z tempa? Určite bol, ja si myslím, trošku stratil aj tempo už aj v tom druhom sete. Ja som si začal trošku viac veriť a lepšiu dĺžku som začal držať, takže a potom pre neho to bolo ťažšie hrať tie svoje lifty, takže to asi v tom bolo. Vám se o to hodně daří v deblu, už jste vyhrál 6 titulů na Futureu. Jaké jsou ty plány v tom singlu? Je ambice i tady se prosadit? Určite. Debla teraz hrám a mňa to baví hrať a určite aj pozerám teraz možno do budúcne v pláne toho debla, ale určite singla, aj v singli chcem sa tam presadiť, takže určite aj v singli, aj v debli chcem sa presadiť čo najďalej. Se vrátím takové zajímavé situace ze včerejška. Vy jste tady hrál první kolo kvalifikace společně s Davidem Pichlerem, se kterým jste hrál debla v Pěšťanech. Kam jste si vlastně potom vzal vyhrát titul? Jak to vlastně probíhalo? Tak sme povedali, že pôjdeme zariskovať, lebo sme chceli už od začiatku hrať tento turnaj v Trnave Challenger. Tak sme predpoveď počasie bolo dobré, takže nemalo by nejak pršať, ale aj keď včera v noci pršalo, predvčerom teda. Takže ráno kurty vyzerali dosť mokré, ale chvála Bohu, že počasie nám vyšlo a sme aj stihli odohrať tu single ráno aj po obede v Pešťanoch debla finále. Byla třeba nějaká domluva s pořadatelem obou těch turnajů, aby ty zápasy, abyste to stíhali, že třeba tady budete hrát jako první? Myslíte, že ako? No, jestli jste se třeba domluvili, jestli bylo možné se domluvit, že tady odehráte už tu první rundu těch zápasů, abyste potom stíhali odjezd do Piešťan? Určite áno. Supervisor išiel nám v ústretí, takže to bolo pekné od neho. Takže my sme hrali tam Not Before 2 v finále a tu sme hrali v podstate prvú rundu od 10, takže to sa dalo stihnúť, lebo aj tá vzdialenosť medzi Trnavou a Piešťanou je blízka. To ste odohrali 2 turnaje v jeden deň, alebo toto bola premiéra? To sa stalo asi prvýkrát. 2 roky dozadu som mal takú príležitosť, ale som odmietol a nakoniec som nehral ten Challenger a zostal som na deble. Ale tentokrát som to využil, lebo to bola kratšia vzdialenosť, tak som to využil. Poznali si možno tú skúsenosť od nejakých iných hráčov, ktorí to vyskúšali a im to vyšlo? Prípadne im to nevyšlo? Poznal som skúsenosť a poznal som dobrú skúsenosť, takže im to vyšlo a asi jeden taký prípad som poznal predtým, ale určite podľa mňa sa stáva aj častejšie to. A môžete prezradiť, že o koho išlo? Kto to bol? Tak štartoval 2 roky dozadu môj deblový partner Vlad Viktor Korneja z Rumunska. Sme hrali semifinále v Čechách, v Opave a on ráno odohral ešte v Bratislavi na Challengeru prvé kolo v podstate. A stihol to, čo to bolo? Áno, aj keď to bola vzdialenosť 300 km, ale stihol to. To vás pôvodem z Ukrajiny, ale trénujete tady na Slovensku. Jak ste sa vôbec dostal na Slovensko? To bolo tak v podstate náhoda. Som dostal dobré recenzie, som trénoval predtým v Nemecku, v Mníchove.
a som dostal od takého slovenského trénera tam recenziu na Bratislavu, že tu je dobrá akadémia a veľa dobrých hráčov. Tak potreboval som aj, to bola prvá stránka, druhá stránka som potreboval vízum do Európy, aby chodiť na turnaj, tak som prišiel aj sem a v podstate tá práca začala, som vyskúšal týždeň, potom druhý a potom sa mi páčilo a som zostal už 5 rokov, bude teraz za mesiac, si myslím. Vlastně vycházíte třeba s českými nebo se slovenskými hráči, tady je nějaký problém nebo je to v pohodě úplně? Ako myslíte kamarátstvo, že ja si myslím, že kamarátim sa so všetkými, sa snažím, nie som nejaký konfliktný človek, tak sa snažím sa s každým nájsť niečo alebo nejakú tému aspoň a si myslím, že dobre vychádzam aj so slovenskými a aj s českými hráčmi. Ještě se tam na vaše ambice nebo cíle v kariéře, které máte pro letošní sezónu i vlastně do zbytku kariéry, jestli to můžeme tak říct. Tak v debli na konci sezóny už by som chcel sa dostať aj na ten challenger, úroveň challengeru, aby hrať už v debli aspoň tie hlavné súťaže v debli a v podstate by som potom aj chodil na viac kvalifikácií aj v singli, na challengeri som skúšal by, takže určite posunúť sa na ten vyšší úroveň.